Rok 2025 je tu už zo pár dní, a tak prišiel čas obzrieť sa za rokom 2024. V tomto roku som vydal len 15 videí, takže som dodržal svoje slovo, že sa pokúsim vydávať videá aspoň raz za mesiac, hoci tu nebolo vždy každý mesiac, ako som spomínal v minuloročnom videu. Moja tvorba sa veľmi nezmenila. Veľká časť je stále zameraná na boču. Tento rok som sa nemusel nútiť do tvorby videí, aby boli pripravené každý týždeň. Keď som mal náladu, video vzniklo, a keď nie, jednoducho nebolo. Tento prístup mi veľmi vyhovuje, hoci viem, že tu nie je ideálne pre môj YouTube kanál. Ale čo už, nemusím mať desiatky tisíc zhliadnutí. Pre mňa je oveľa dôležitejšie robiť tu, čo ma baví, a chcem, aby tu bolo na mojej tvorbe vidieť. V roku 2024 som si kúpil špičkovú korejskú rampu, začal som posilňovať svaly, zmenil som si jedálniček, dokázal som vyhrať nad Ľubkou Škvarnovou, kúpil som si špičkový nový iPhone, dopočúval som 6 audiokníh, boli sme na koncerte Kabátu, oddychovali sme na Zemplínskej šírave v kempe, ktorý sa skladal zo športových hier a rekreácie. V októbri sme sa s mojím otcom Círom zúčastnili na sústredení v Taliansku. Ako môžete vidieť, moje záujmy nie sú len o boči a presne tu chcem ukázať aj na mojom kanáli. V novom roku 2025 sa pokúsim, aby tu bolo ešte viditeľnejšie. Želám vám všetkým krásny rok plný zdravia, šťastia a radosti.